Ak máš doma fľašu kvalitného alkoholu, stavím sa, že nechceš, aby sa jej obsah znehodnotil. Preto ti dnes prezradím dve veci, ktoré by si s touto fľašou rozhodne nemal robiť. Číslo 1. Skladovanie vo vertikálnej polohe. Štuple rumov, whisky alebo koňakov bývajú často vyrobené z korku, ktorý je citlivý na vyššiu koncentráciu alkoholu. Preto, ak máš fľašu so 40 alebo viac percentami alkoholu, dlhodobé skladovanie vo vertikálnej polohe môže spôsobiť degradáciu alebo až úplné rozpadnutie korku. Výsledkom bude vytečenie obsahu a jeho chuťové znehodnotenie. A to určite nechceš. Číslo 2. Vysušený korok. Opačným extrémom je, keď fľašu otvoríš, zopárkrát ju ochutnáš a potom ju necháš dlhé mesiace nehybne stáť. Časom môže korok prestať tesniť, čo spôsobí prepúšťanie vzduchu dovnútra fľaše a vyparovanie jej obsahu. Preto je ideálne dbať na pravidelné prevlhčenie korku. That's what she said.